Je pondelok 28. novembra, pripravené sú televízne správy. Prezident Aleksandar Vučić sa v rámci dvojdňovej oficiálnej návštevy v Osle stretol s najvyššími predstaviteľmi Norska a navštívil norský parlament, kde ho privítal predseda parlamentu Masud Gharahkhani. Vučić poďakoval norskej strane za to, že Norsko bolo vždy pripravené pomôcť Srbsku, a to nielen svojimi skúsenosťami v harmonizácii štandardov a predpisov Európskej únie, ale aj v oblasti odbornej a finančnej pomoci pri reformných procesoch, najmä pri modernizácii energetického systému. Vučić sa stretol aj s premiérom Jonasom Gárom Storeom. Na návšteve je aj ministerka baníctva a energetiky Dubravka Dedovičová, ktorá sa stretla so štátnym tajomníkom norského ministerstva energetiky a povedala, že Srbsko sa môže od Norska veľa toho naučiť, najmä čo sa týka maximálneho využitia obnoviteľných zdrojov energie. Premiérka Anna Brnabičová sa dnes v Bukurešti stretla s rumunským premiérom Nikolajom Čukom a hovorili o posilnení bilaterálnej spolupráce na ekonomickej a politickej úrovni. Brnabičová uviedla, že cieľom Srbska je zvýšiť hospodársku spoluprácu s Rumunskom a zlepšiť prepojenie hospodárskych komôr obidvoch krajín. Obchodná výmena Srbska s Rumunskom v lani dosiahla hodnotu viac než 2 miliardy eur. Brnabičová dodala, že si Srbsko veľmi váži principiálny postoj Rumunska ohľadom otázky Kosova. Agentúra pre energetiku schválila zvýšenie ceny elektriny a plynu od 1. januára. Od začiatku budúceho roka cena elektriny za kilowatthodinu pre domácnosti bude vyššia o 8% a plyn zdražie o 11%. Podľa výpočtov agentúry pre energetiku, tie domácnosti, ktoré spotrebujú priemerne 400 kW mesačne, účet sa zvýši približne o 300 dinárov. Pre tých, ktorí vykurujú prostredníctvom elektriny, účet bude vyšší približne o 1000 dinárov. Agentúra pre energetiku je povinná mesiac pred vstúpením zmien do platnosti informovať o tom občanov. V stredu 30. novembra v Staropazovskej obci sa bude nachádzať vozidlo mobilného informačného centra ministerstva vnútra s cieľom predstaviť občanom prácu tohto ministerstva a ponúknuť lepší kontakt občanom, ktorí žijú ďalej od sídla správy alebo policajnej stanice. Vozidlo sa bude nachádzať v centre Vojky v stredu od 8.30 do 10.30, v centre Novej Pazovy bude vozidlo od 11.00 do 12.00 hodiny a od 12.30 do 14.30 bude pri miestnom spoločenstve Nové Bánovce. Vo vozidle bude informačno-technické a telekomunikačné vybavenie a ďalšia technika, takže občania bez objednania a bez čakania si budú môcť pri vozidle podať žiadosť o vyhotovenie osobných dokladov, ale budú môcť aj klásť otázky smerované na prácu polície. V Centre sociálnej práce Stará Pazova v rámci projektu Zlepšenie podmienok bývania Rómov v obci Stará Pazova sa uskutočnil workshop venovaný deťom a mládeži, ktorí žijú v Starej Pazove na Fruškohorskom sídlisku. Na tomto sídlisku, ktorého výstavbu realizovala obec Stará Pazova, aktuálne žije 30 rómskych rodín. Pre tých najmladších členov sa konalo stretnutie v Centre sociálnej práce, na ktorom mohli vyjadriť svoje priania, požiadavky a pocity súvisiace so svojím životným priestorom. Ako deti povedali, chýba im tam lepšie verejné osvetlenie, privítali by väčšiu čistotu okolo obytných budov, navrhli, aby sa na cestu nainštaloval tzv. Retardér, aby autá museli spomaliť, a hovorili aj o tom, prečo je dôležité dodržiavať domový poriadok. Ako povedala odborná spolupracovníčka Červeného kríža Branka Panteličová, v minulosti pomohli týmto rodinám podelením balíkov s potravinami, s potrebami pre osobnú aj bytovú hygienu, a do budúcna plánujú dezinfekciu, dezinsekciu a deratizáciu priestorov. Okrem detí mali už podobné stretnutia aj s dospelými a staršími skupinami. Hlavným cieľom stretnutí je zvýšiť povedomie o tom, aké dôležité je starať sa o svoje okolie a životný priestor. V tomto projekte boli ako partneri zahrnutí aj predstavitelia obecnej bytovej agentúry a Červeného kríža Stará Pazova a projekt zastrešila obec Stará Pazova. Ešte počas tohto týždňa trvá verejná výzva na získanie zníženia nákladov na dopravu žiakov v medzimestskej doprave, ktorú vyhlásila obec Stará Pazova.
Právo na zníženie nákladov prevozu majú študenti, ktorí majú bydlisko na území Staropazovskej obce, denne cestujú do svojej školy mimo bydliska, nie sú užívateľmi štipendia. Výzva je otvorená do piatka 2. decembra. Formulár žiadosti si záujemcovia môžu prevziať v podateľni obecnej správy Stará Pazova a na oficiálnej webovej stránke obce Stará Pazova, kde sú aj všetky podrobnejšie informácie. V galérii Kultúrneho centra v Novej Pazove bol v sobotu publiku predstavený román Usudise, ktorý napísala Ksenia Čačičová a podľa hodnotenia čitateľov ide o jeden z najčítanejších titulov v Srbsku v tomto roku. Na tohtoročnom Belehradskom veľtrhu kníh sa tento titul vypredal hneď v prvý deň. Autorka je povolaním ekonómka, ale veľmi rada píše a zatiaľ jej vyšli dve knihy. V prezentovanej knihe ide o príbeh mladej novosaďanky, ktorá bojuje sama so sebou, aby dospela k závažným životným rozhodnutiam. O diele hovorili vydavateľ Slavko Matič a herec a recenzent knihy Milutin Pavlov. Spisovateľka sa rozhodla, že zisk z predaja kníh venuje na liečenie 5-ročnej Anastázie Mitičovej, ktorá bojuje s cerebrálnou paralýzou. Pozvánka do kina v Starej Pazove, tak ako dnes aj zajtra, sa bude premietať o 18. hodine film pre deti Čudesný svet. Ide o 102-minútový americký animovaný dobrodružný akčný film, v ktorom rodine Clydesových sú všetci výskumníci, ale rozdiely a hádky medzi nimi môžu zmariť ich poslednú a najdôležitejšiu misiu. O 20. hodine je na programe film pre dospelých, tentoraz sa bude premietať 138-minútový americký horor Terrifier 2, v ktorom vystupuje sériový vrah a ten sa rozhodol, že jeho obeťami budú tentoraz tínedžerka a jej brat a tí dvaja mladí odhalia rodinné tajomstvo, ktoré ich môže zachrániť. Vstupné do kina je 350 dinárov. Začalo adventné obdobie a v evanjelickom chráme začínajú roráty, teda adventné rané služby Božie, ktoré sa do Vianoc budú konať každý útorok a piatok o 8. hodine ráno. Oznámenie z elektrodistribúcie. Zajtra v čase od 8.30 do 14. hodiny budú bez elektriny užívatelia v Surduku, v uliciach Slan, Kamenačky, Put a Gudura. O deň neskôr v stredu v Starej Pazove v čase od 8.30 do 13. hodiny nebude elektrina v uliciach Zmajejovina od ulice Branka Radičeviča po číslo 43 a 60. Volejbalistky jednoty Stará Pazova si zatiaľ vedú vynikajúco. V sobotu v rámci 8. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska na hosťovaní v Belehrade zvíťazili nad súperkami z klubu Partizán FBET výsledkom 3-0. Zo Staropazovčaniek najlepšou hráčkou bola Branka Tica, ktorá pre svoj tým získala 17 bodov, Tamara Milevičová 15 bodov a Miňa Osmajičová 8. V tabuľke sú volejbalistky jednoty bez pochyb najlepšie, zatiaľ neutrpeli ani jednu prehru a patrí im prvé miesto. O stupienok nižšie sú železničiarky z Lajkovca, ktoré raz prehrali. V ďalšom 9. kole sa Staropazovčanky stretnú s družstvom z Indie v sobotu 3. decembra. Volejbalistky Omladinca Nové Bánovce v 8. kole Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska tiež zvíťazili a získali pre svoj klub cenné body. V sobotu boli lepšie než ich súperky z Indie, výsledok zápasu 3-2. V ďalšom kole Omladinac privíta súperky z Nového Sadu a bude to v nedeľu 4. decembra o 18. hodine. V sobotu v rámci 10. kola Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska v Starej Pazove domáci Dunaj zdolal družstvo Čáčak Quantox 94. Výsledok 84-83 poukazuje na to, že išlo o vyrovnaný a napínavý zápas. Budúci víkend Dunaj pocestuje do Lazarevca. V útorok polooblačno, ale s prevahou oblačných intervalov. Bude chladno pod 10 stupňov, rané hodnoty na teplomery len 3 stupne a cez deň najviac 7. Mierny vietor po celý deň bude fúkať z východnej strany. A na záver ešte nahliadneme do vojvodinského meninového kalendára. Dnes sviatok mena oslavujú Milan a Henrieta, zajtra Vratko. To už bola posledná správa na pondelok. Dovidenia zajtra.